Ahojte, dnes sme prišli na návštevu k našej známej speváčke Martinke Schindlerovej. Toto je obývačka, ktorá vyzerá veľmi luxusne. Na prvý pohľad je vidieť, že Martina má rada starorúžovú farbu, ale na moje veľké prekvapenie to vnútro jej a to, ako vychováva deti, je úplne iné. Ona vám to sama porozpráva. Že moje vnútro a ako vychovávam deti je úplne iné ako starorúžová. Tak vychováva sa príkladom, takže zbytočne asi budeme vysvetľovať a nútiť niečo tie naše deti robiť, keď im nejdeme príkladom. Ale na čo tak dbám, tak sa snažím, aby neboli takí zberači veci, lebo myslím si, že keď máme okolo seba príliš veľa vecí, že nám to berie energiu a že keď je to aj pozasúvané niekde v skrini, tak nejaká časť nášho podvedomia to cíti, že je to prepchaté okolo nás, že nás to dusí. Ale nevidím to ani žiadne hráčky, keď sa pozriem takto dookola, aj v tej detskej izbičke sme boli, že učíš ich aj k tomu, že nemusí mať človek hneď všetko? Tak všetky hračky som upratala, kým ste prišli, ale samozrejme učím ich, že nech nezvlákajú veci, lebo oni sa potom s tými hračkami aj tak ani nezahrajú a vlastne ich len zbierajú a hromadia a padá na ne prach a pokazia sa a ani potom nestihnú mať z nich radosť, takže... A túto mačičku máte odkiaľ? Túto mačičku máme z občianskeho združenia Majme srdce, je to taká... Čiže žltulku, hej? Áno, je to mačka kontajnerová, ale teda takzvaná európska krátkosrstá. A je to zlatičko naše a vlastne odkedy máme túto mačičku, tak dcera ani nepotrebuje žiadne hračky, lebo ona sa stále hrá s mačkou. No super, ďakujem pekne.